Európsky týždeň mobility štartuje už tento týždeň od 16. do 22. septembra. Hlavným sloganom kampane 20. ročníka Európskeho týždňa mobility je heslo Buďme zdraví, cestujme ekologicky. Prešovský samosprávny kraj sa aj tento rok zapojil do tradičnej kampane zameranej na udržateľnú mobilitu v našich mestách a obciach a pripravil viacero aktivít. Tento ročník prichádza aj s novou iniciatívou 10 000 pre zdravie. Hlavnou myšlienkou je povzbudiť východňarov k aktivite vykonávanej po vlastných nohách. Podmienkou zapojenia sa do súťaže je urobiť v týždni od 16. do 22. septembra denne minimálne 10 000 krokov. Na počítanie krokov je možné využiť akúkoľvek aplikáciu v akomkoľvek zariadení. Na konci každého dňa bude potrebné urobiť fotografiu screenshot s viditeľným dátumom merania krokov a viditeľným počtom krokov. Tí, ktorí urobia najviac krokov, môžu vyhrať bicykel, smart hodinky aj kredity na dopravnú kartu prímestskej autobusovej dopravy. Ocenení však budú aj ďalší. Do súťaže je potrebné zaregistrovať sa prostredníctvom online Google formulára. Všetky dôležité informácie o súťaži sú zverejnené na www.idsvýchod.sk alebo v udalosti s názvom 10 000 pre zdravie na sociálnej sieti Facebook. Prešovský samosprávny kraj pripravil v rámci kampane aj ďalšie výhody pre cestujúcich. Počas Európskeho týždňa mobility budú mať cestujúci možnosť vybaviť si dopravnú kartu v zákazníckych centrách SAD Prešov bezplatne. Do jubilejného ročníka sa zatiaľ zapojilo 52 samospráv, kde nechýba ani tá naša Bardejovská. Európsky týždeň mobility v našom meste vyvrcholí 22. septembra dňom bez aut, kedy vedúci predstavitelia mesta Bardejov vrátane mestom Bardejov zriadených organizácií nechajú svoje autá v tento deň doma a využijú iný spôsob dopravy. Zároveň mesto Bardejov v spolupráci s dopravcom SAD Prešov 22. septembra poskytnú mestskú hromadnú dopravu v Bardejove bezplatne.